Okrem výlovu hostil zámocký rybník predposlednú októbrovú sobotu ešte jedno významné podujatie. Mesto Holíč v spolupráci s obcov Kopčany pripravili po štvorročnej pauze ďalší ročník Hubertovej jazdy. Tradičný záver jazdeckej sezóny začal v Terziánskom Žrebčíne v Kopčanoch. Po prečítaní platných súťažných regúl sa jazdci na koňoch aj s kočmi presunuli k Holíčskému zámku. Súčasťou sprievodu boli aj vojaci v dobových uniformách, ktorí divákom ukázali, ako v minulosti prebiehali šermiarske súboje na koňoch. Pri zámockom rybníku predviedlo niekoľko desiatok jazdcov a jazdkýň svoje umenie na prekážkovej dráhe. Výkony jednotlivých účastníkov komentoval moderátor podujatia Stanislav Matulík z jazdeckého a agroturistického centra Kopčany. Aj on sa spoločne s ďalšími prizerali, ako sa jazdcom podarí chytiť zavesené iglitové vrecko. Nielen prítomných divákov zaujímala hlavná súťaž Hubertovej jazdy – hon na líšku. Vedúci jazdec zvaný Master kontroloval ostatných, aby hon prebehol bez problémov. Chytiť povestný líščí chvost plnom cvale však nebolo nič jednoduché. A hneď ako prvému sa to podarilo. Poprosíme ho, aby sa prišiel predstaviť, aby sme ho mohli aj verejnosti predstaviť. Chvost sa napokon podarilo chytiť až na tretí pokus jazdcovi Petrovi Blahovi z Muteníc, ktorý sa stal aj celkovým víťazom. Zástupkyňa primátora Lenka Látalová a starosta Kopčan Dušan Dubecký odmenili aj ďalších úspešných jazdcov.
Tohtoročná Hubertova jazda se teda naštěstí obyšla bez zranění a organizátory a návštěvníci doufají, že toto tradičné vyrcholení jezdecké sezóny bude znova součástí jesenných podujatí aj po další roky.